učiteľ, prečo jej brucho takto vystupuje? Keď leží na boku, ale keď kľačí, prehýba sa smerom nadol. Jej brucho vykazuje klasickú abdominálnu ptózu. K tomu dochádza v dôsledku poklesu vnútorných orgánov. Pozrite sa na jej brucho. Horná časť je malá, zatiaľ čo spodná časť je veľká. Tu visí kožný lalok. Tomuto javu sa hovorí diastáza priamych brušných svalov. V takýchto prípadoch by nemala behať ani vykonávať aeróbne cvičenia. Beh a aeróbne aktivity spôsobia ďalší pokles jej orgánov, zatiaľ čo koža bude čoraz voľnejšia a ťažšia. Čo by sme teda mali robiť? Je to vlastne celkom jednoduché. Stačí posilniť svaly brušnej steny, reponovať vnútorné orgány a napnúť brucho smerom nahor a dovnútra. Teraz vám predstavím vynikajúcu cvičebnú metódu. Áno, poviem vám, že pre niekoho s takým veľkým, ochabnutým bruchom nie je potrebné neustále sa učiť nové pohyby. Stačí zdokonaliť toto cvičenie. Je účinnejšie ako akákoľvek iná metóda. Najskôr umiestnime tento odporový prístroj na nohy. Tento nástroj je kľúčový pre tréning brušných svalov. Je lacný, vôbec nie je drahý. Teraz, pani, uchopte ho a ľahnite si. Ľahnite si s vystretými nohami. Jednoducho zdvíhajte a spúšťajte nohy. Vidíte? Počas tohto pohybu môžete pozorovať, ako brušné svaly, najmä tie dolné, tvrdo pracujú. Pani, cítite, ako sa vám napína dolná časť brucha? Sledujete to správne. Pozrime sa na to znova. Vidíte, že ide o opačnú silu však. Je to opačný rotačný pohyb. Keď bežíme, vidíte, že bežíte takto. To isté platí aj pri aeróbnych cvičeniach. To je sila smerujúca nadol. Vaše brucho je teda neustále ťahané nadol. Ale toto je opačný pohyb. Vidíte, urobil som opačný pohyb. Urobil som pohyb dopredu a kontrakciu dovnútra. Správne. Pani, cítite, ako sa vaše boky posúvajú ďalej dozadu? Príjemné napnutie v zadných stehnách a lítkach. Správne. Pozorujte, ako tento jediný pohyb zapája viaceré oblasti nášho tela. Súhlasíte, že výsledky sú sľubné. Preto všetci prestaňte s ostatnými cvičeniami. Tento pohyb sám o sebe stačí. 15 opakovaní v sérii, 5 sérií denne. Na záver pripomenutie. Vyberte si odporovú pásku na nohy so 6 elastickými trubicami. Uistite sa, že je vysokej kvality, aby sa nezlomila. Ak ju používate dobre a vaši priatelia si ju chcú kúpiť, ale nevedia, ako si vybrať, poradte im, aby klikli na náš odkaz. Výrobca momentálne ponúka propagačné zľavy. Okrem toho poskytujeme komplexné výukové materiály. Poviem vám, toto je absolútna nevyhnutnosť. Pozrite sa na túto staršiu dámu. Je to moja mama. Nechala som ju robiť 100 opakovaní denne počas 2 týždňov a je absolútne nadšená. Prekonala mnoho problémov a teraz má silnejšie a pohodlnejšie nohy a pás. S týmto zariadením na posilňovanie nôh môžete cvičiť v ľahu. Nepodceňujte tento pohyb, precvičuje váš pás, zadok a nohy bez behania alebo skákania, a to všetko z domova. Teraz je ideálna sezóna na cvičenie. Tí, ktorí nemajú čas chodiť do posilňovne, by to mali vyskúšať. Tento novo vylepšený trenažér odporu nôh má elastický dizajn pre väčšiu odolnosť. Používajte ho v sede, v ľahu alebo na bruchu. Len 5 minút denne vám prinesie skvelý pocit. Len 10 minút denného tréningu s odporom vás oslobodí od starostí o to, čo si obliecť. Mäkké, pohodlné rukovete absorbujú pot a zabraňujú klzaniu. Je vyrobený z ekologických materiálov s vysokou hustotou, má protišmykové podložky na nohy a je ľahko prenosný.